Máme dobrý tím, ale viete, ako to chodí v play-off? Tam sa môže stať všeličo. Malhotra proti Štimpelovi na vhadzovaní. Sidor, to je zakázané uvoľnenie. Šatán. A Lindner. Výborná strela, prvá vážnejšia šanca mali ju naši chlapci. Zásluhou Lindnera, Williams. Môžeme byť s výkonmi slovenských reprezentantov spokojní. Aj teraz sa prezentoval Richard Lindner. Jan Fields. Výborný obranný zákrok a veľmi čistý, ktorý spravil Hlinka. Robert Petrovický a Žiger. Ešte raz sa pozrieme, ako v dobrej šanci strieľal príklepom. Lindner nevyhodil. Šanca Kanaďanov. Williams. Výborne Lašák, ešte trvá nebezpečenstvo pred našou bránkou. Rýchle s pukom preč. Miroslav Šatán je len najproduktívnejší hráč Slovenska, ale celého svetového šampionátu. Lindner vyhodil Bartečko, získal puk. Šatán! Stále Šatán, škoda. Skozol sa mu pak, ešte Šatán, šanca našich. Miro Šatán strieľal. Ešte smrek. Nie a nie, Hanzuš. Bartečko minul. Náď, Orsák v závese Naďovi. Vypálil náš útočník. Ešte máme šancu. Stále Ladislav Náď. Malý, ale šikovný. Podlacko, prihraj teraz. Nie, už toho bolo príliš tých kľúčiek. Má na Kanaďanov. 1-2 výjdu. Tretia už nemusí. Dobre však. Naď zabojoval. Je tu Pavlikovský. A Orsák. A Whitney. To je Žigmund Pálfi. Čakáme od neho samozrejme obligátny gólik. To je nepríjemné. Výborne. Hecel. A ešte majú Kanaďania puk. Ale už hazda nie. Predsa len Jamie Wright. A výborne tam tečoval Morov. Ešte šanca Kanaďanov. A už pôjde Peter Bondra dopredu spolu s Heclom. Prenecháva Lindnerovi. Vystrelil náš obránca ešte Bartečko. A už sa musíme rýchle vrátiť. Danny McDonald, pozor na šancu Kanaďanov, výborne Lašák. Čistý gól chytil slovenský brankár. A poďme dopredu. Aspoň takto na chvíľu. Whitney a zase Kanaďania a gól. My tlačíme a Kanaďania otvárajú skóre ako prvý, ale treba povedať, že už predtým sme iba vďaka Lašákovi uchránili čisté konto, lenže teraz už po strele hitli ho nie. Štimpel. Je celá trojica. Štimpel a ešte jedna možnosť. Bondra. Po strele Pálfiho. Štimpel! Pálfi! Aj to nie je gól! Komri proti Rastovi Pavlikovskému. Kanaďania úspešnejší. Sidorová strela a ešte jedna dorážka. A dobre, výborne Lašák. A opäť to bol nebezpečný Williams, ktorý tam dorážal a Kanaďania sa pustili do našich chlapcov a Lerkin to iba sleduje, ale tipujem, že pošle určite z oboch strán diplomaticky, ale Kanaďania tam veľmi agresívne. Ešte raz sa pozeráme po Sidorovej strele. Pálil Williams a to bola gólová strela. Vylúčenie na oboch stranách. Záverečné sekundy prvej tretiny, ktorú sme začali veľmi dobre, ale Kanaďania boli šťastnejší. Dali nám v 13. minúte gól. Hrá sa 5 proti 5. Višňovský hneď z ostra začal a pozor teraz na kanadský protiútok Malhotra a Wright, Jamie Wright. Kanaďania veľmi tesne bránia, nedajú našim priestor ani na dýchanie, nie to ešte na rozohrávku. A Milo teraz nestačí a Kanaďania mohli skórovať po druhýkrát. Tu je Andy McDonald z Anaheimu Mighty Ducks, ktorý takto obišiel Mila. Zaradil druhú kozmickú rýchlosť, vynikajúco Lašák. Tak sme stratili Schaefer.
Bača, a teraz už budeme vylúčení. Bača sekol a úplne zbytočne. Ryan Smith, proti nemu vyštartoval Richard Lindner. Ďalej Ryan Smith. A pred branou sú dvaja voľní Kanaďania. Ryan Smith, gól. Ale bude konzultácia s videorozhodcom, pretože naši reklamovali gól nohou, lenže ak sa puk iba odrazil od Korčule bez toho, že by tam bol úmysel, švédsky rozhodca, ktorý je teraz pri slúchadle dole pri boxe časomeračov, po porade s videorozhodcom môže gól uznať. Bolo to evidentne od Korčule. Je to gól. Lerking uznáva gól. No a horší začiatok sme si ani nemohli želať. Ryan Smith, Palffy. Potrebovali sme sa, aby sa tento excelentný stres prebudil a Bondra páli, lenže Žiger je v skvelej forme. Ešte naši. Zygmunt Palffy. Bondra, vystrel Peťo. Aj vystrelil. Napravo nabieha ďalší Kanaďan, Williams. Výborne Lašák. Hra je prerušená. Jamie Wright. Kanaďania o sebe perfektne vedia. A zase možnosť. Výborne Lašák. Už sa tam sunul tretí gól a ešte sme Kanaďanom prihrali. Oj. Teraz netrafil Morov. Pozrite sa teraz. Višňovský si nerozmel s Lašákom a takmer z toho bol tretí gól v našej sieti. Šatan. Nemá presnú mužku, ešte Milo. Bartečko! Ešte šanca! Ale teraz Lerking, neviem prečo prerušil hru, síce sa ospravedlňuje našim hráčom, ale zložil za to Piskot. Orsák, výborne šanca, Naď! Čo už chceme, keď aj toto dokážeme zahodiť. Kanadenia vynikajúce Korčuli, naozaj nalietajú toho. Dnes doza šanca našich! Aj to kryl Žiger. Toto ani nevedel, ako kryl kanadský brankár. Presúval sa, pravda, podvedome hneď na pravú stranu, kde tušil, že bude protihráč Palffy. Bondra! Ja neviem, či to neobtrelo žrtku po zákroku Žigera. Ešte Hecel. Ešte raz sa pozrieme na príležitosť, ktorú sme mali po strele Petra Bondru. Dobre, Hanzul, Šatan! Sidor. Musíme hrať až do konca. Opäť je tam ten nebezpečný Hitli. A vybojoval puk. Teraz Bondra, spolu s ním Palffy. Poďme chlapci ešte v záverečných sekundách. Bondra. Pred brankou čakal úplne voľný Višňovský. Bondra prepásol tu možnosť záver. Strieľajme, lebo už bude koniec. Gól! Gól! Poslednú sekundu! Peter Bondra konečne prelomil čaro Žána Sebastiana Žigera. Kanaďania dostali gól do šatne, a to poriadny. Hoj, to sme si vydýchli. Peťo, vynikajúco. Štvrtý gól v hodine 12. Skvele to urobil. Peter Bondra mal, tuším, oči aj na vrchu a čakal do poslednej chvíle. Výborne tam clonil ešte náš Jozef Štimpel. Áno, tak ako hovoril Julius Šupler. Treba sa natlačiť pred bránku a umožniť hráčovi s pukom vystreliť. A je koniec druhej tretiny, ktorú sme remizovali 1-1 po góle Petra Bondru v 39. minúte a 59. sekunde. Výborne, chlapci, to nás povzbudí a ešte stále sme v hre. Pred nami je minimálne 20 minút tretej tretiny.